Milí priatelia, bratia a sestry, slávime dnes sviatok jedného z kolegia 12, svätého Jakuba. Brat svätého apoštola Jána, syn Zebedeja a Salome, patril do trojky Pánu privilegovaných apoštolov Peter, Ján a Jakub. Vybraní Ježišom boli iba oni sami, účastní na niektorých dôležitých udalostiach jeho života, ako napríklad skriesenie Jairovej dcery, či uzdravenia Petrovej svokry, alebo premenenia Pána na hore Tábor, či oni traja úplne zblízka boli svedkami jeho bolestnej agónie v Getsemanskej záhrade. Ježišík spolu s bratom Jánom nazval Boanerges, synovia hromu, pravdepodobne podľa ich ostrej a rozhodnej povahy. Keď sa raz vrátili a referovali, že niektoré nechceli poslúchať, počúvať, vypočuť a prijať, tak hovorili Ježišovi, a máme zvolať oheň z neba na tú dedinu. Teda boli ohnivé povahy, práve preto ich Pán nazval Boanerges, synovia hromu. Úryvok dnešného evanjelia ich zase stavia do pozície kariéristov a ctižiadostivých mužov. Vzhľadom na reakciu ostatných spolubratov z kolegia 12 nemôžno skonštatovať, že by tí ostatní 10 boli o niečo lepší alebo svetejší. Tí sú ctižiadostiví a chcú výhody, a tí ostatní zase bezmedzne závidia. A na to Pán musí reagovať svojim napomenutím všetkým 12. Viete, že vládcovia národov panujú nad nimi a mocnári im dávajú cítiť svoju moc, ale medzi vami tak nebude. Kto chce byť prvý, nech je vašim služobníkom. Po Pánovom na nebo vstúpení sa apoštoli rozišli do všetkých strán sveta, aby evangelizovali podľa jeho príkazu všetky národy. Choďte, učte všetky národy a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal, a nebojte sa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Ako spomínajú skutky apoštolov v 12. kapitole, svätý apoštol Jakub zomrel v roku 42 v Jeruzaleme sťatý mečom na príkaz cisára Herodesa Agripu. Čo robil apoštol Jakub od toho roku 30, ktorý považujeme s najväčšou pravdepodobnosťou podľa najnovších výskumov za rok Pánovej smrti na kríži, o zmrtvých stania a nebostúpenia, a medzi tým rokom 42, keď zomrel mučenickou smrťou v Jeruzaleme. Ako bolo naplnených týchto 12 rokov jeho života? Tradícia nám o tom hovorí nasledovne. Smeruje jeho kroky do dnešného Španielska. Na územie, ktoré dnes je Španielsko, v tých časoch tam boli 3 rímske provincie. Tam podľa tradície Jakub kázal, evangelizoval, a tam sa aj jeho kázanie, jeho ohlasovanie ukrižovaného a zmŕtvychvstalého Krista stretávalo s veľkým nepochopením, s veľkým odporom a neprijatím. Podľa tradície získal po mnohých namáhavých snahách iba 8 učeníkov. Podľa pradávnej tradície 2. januára roku 40 týchto 8 zvolal a spolu sa pripravovali prečkať chladnú zimnú noc pri rieke Iber. Áno, pri tej rieke Iber, od ktorej celý ten veľký poloostrov, veľká časť Európy má aj názov Iberský poloostrov, a od ktorého vlastne majú potom aj názov všetci Hispánci na celom svete. Jakub plný horkosti, sklamania v určitom zmysle, v
v takom bezútešnom stave, sa chystá oznámiť týmto svojim 8 spoločníkom, učeníkom, ktorých získal pre vieru v Krista, že je na konci so svojimi silami a že sa chce naspäť vrátiť do Palestíny. No a v tom sa udeje niečo veľmi nečakané. Z ničoho nič sa rozjasní zimná obloha, množstvo anielov prináša na stĺpe Pannu Máriu, ktorá bola vtedy ešte žila v Efeze, spolu s Jakubovým bratom Jánom, ktorý sa o ňu staral, a stála na stĺpe a povedala Jakubovi: tu je, synu môj, miesto určené na to, aby som tu bola uctievaná. Tu musí byť vďaka tebe postavený chrám mojej cti. Postaraj sa o tento stĺp, na ktorom stojím, lebo ten ti poslal nesený aniel, môj syn a tvoj majster z neba. Tento stĺp tu bude stáť až do konca sveta a nikdy sa nestane, že by v tomto meste niekto neuctieval meno Ježiša Krista, môjho syna. Podľa tradície tu skutočne Jakub postavil spolu s tými 8 spoločníkmi malú kaplnku okolo toho miesta, kde zostal ten stĺp, kamenný stĺp, a širokú 8, dlhú 16 rokov. Dodnes má v meste Zaragoza, kde sa týči k nebu nádherný chrám zasvetení našej Panne zo stĺpu, ako ju volajú Španieli, Nuestra Señora del Pilar. Svätá kaplnka v interiéri tohto chrámu presne tieto rozmery, 8x16 rokov. Táto Virgen del Pilar, naša Pani zo stĺpu, je uctievaná dnes ako patronka Španielov, Španielska, ale nie len ich, ale celého hispánskeho sveta. Jej sviatok je 12. októbra. Tak ako je to vlastne Marín ozaj, nedajú ani dopustiť. Môžu byť aj antiklerikáli či agnostici, ale minimálne ako národný a kultúrny fenomén to ozaj berú všetci. Podobne to platí napríklad v Mexiku o Guadalupe Pane Márii, alebo v Brazílii o Pane Márii z Aparecídy, ktorej vzácnu kópiu, vzácny dar priamo z Brazílie sme prijali aj v našom chráme 20. januára tohto roku. Potom sa skutočne po týchto udalostiach, keď tam Jakub zanechal toto všetko, po týchto udalostiach sa Jakub vrátil naspäť do Palestíny, kde, ako som povedal, zomrel mučenickou smrťou v Jeruzaleme. Vrátil sa v úvodzovkách do Španielska prostredníctvom svojho mŕtvého tela za opäť tajomných okolností a jeho mŕtve telo dodnes je uložené v sarkofágu v meste Santiago de Compostela, či v meste Compostela, ktoré má jeho meno. Severozápadne pri Atlantickom oceáne sa nachádza toto miesto, cieľ pútnikov, mnohých pútnikov, najmä peších pútnikov. Dodnes je to živé pútnické miesto, v stredoveku najväčšie pútnické miesto v celej Európe. Takže Jakub mal podľa tradície tam, kde je dnešná Zaragoza, tajomnú návštevu, príchod Božej Matky, kráľovnej apoštolov. Nemôžem povedať, že to bolo jej zjavenie, bol to jej tajomný príchod. Ešte počas jej života sa prišla ho povzbudiť, posilniť do dnešného Španielska. A ozaj ho posilnila a povzbudila, aby svoju misiu dokončil napriek veľkým ťažkostiam a prekážkam. Panna Mária túto svoju misiu ako naša nebeská matka vykonáva doteraz v každom národe a v každom ľude. A môžeme povedať s ďakou, že aj v našom národe, aj v našom ľude. Práve v čase hlbokých kríz, útlaku, vonkajšieho ohrozenia sa v srdci nášho ľudu, v srdci našich predkov zrodila, zakorenila táto veľká láska k sedembolestnej Panne Márii. Vždy ju ľudia vyhľadávali o to viac v časoch kríz. Aj v dnešnej, ktorú voláme tiež kríza finančná, hospodárska, ekonomická, ako chcete, chceme ju častejšie a vrúcnejšie prosiť.
aby nám pomáhala a viedla nás, ako už toľkokrát v dejinách nášho národa. Situácia ekonomickej a hospodárskej krízy sa neprekoná iba čisto materiálnymi, politickými a ekonomickými prostriedkami. To je a vždy zostane stálym pokušením človeka. Vystačiť si sám. Ale už veľakrát v dejinách ľudstvo zakúsilo, že nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst, či vyjadrené jednoduchšie tým okrídleným slovenským ročitým príslovím, bez Božieho požehnania márne naše namáhanie. Jednoduché, ale kým na to naši predkovia prišli, overili si to doslova stáročnými skúsenosťami. A práve preto hádam to navrhované opatrenie zrušiť sviatok 7 bolestnej Panny Márie ako deň pracovného pokoja bude ozaj príspevkom na to prekonanie ekonomickej a hospodárskej krízy, v ktorej sa nachádza Európa a aj Slovensko? Ja som si istý, že nie. Dňom pracovného pokoja je sviatok našej patronky od roku 1993, odkedy máme svoju štátnosť. Pre veriacich je to okrem iného aj akési zadosť učinenie po rokoch prenasledovania a útlaku. Po rokoch, ktorých na vlastnej koži najmä veriaci ľudia, ale samozrejme, že nielen oni, skúšali bývalé Československej socialistickej republike to, čo sme dneska počuli v Evangeliu. Vládcovia národov panujú nad nimi a mocnári dávajú pocítiť svoju moc. A obzvlášť veriaci to pocítili. Ozaj veľmi tvrdo. A tak po skončení tohto náboženského prenasledovania a útlaku po páde totality to bolo akési ocenenie, zadosťučinenie zo strany politickej moci, gesto zo strany štátnej moci, ktorá predtým 40 rokov tvrdo verejné prejavy viery potláčala. Avšak veriaci chodili do Šaštína, tak ako aj do Levoče na iné kultné miesta, a ja som chodil do Šaštína ešte v 80. rokoch i za útlaku. Chodili sviatok 7 bolestnej Panny Márie nebol dňom pracovného pokoja, aj keď tam našli jednoducho ešpebátov, ktorí si zapisovali ešpézetky a potom robili hociaké problémy. A chodia tam ľudia aj teraz, keď je to ozaj sviatok v celej republike a deň pracovného pokoja, a dúfam, že budú chodiť i v budúcnosti a bez ohľadu na to, či to bude deň pracovného pokoja alebo nie. Samozrejme, že skutočnosť, že sviatok 7 bolestnej Panny Márie je voľný deň, zároveň aj umocňuje jeho prežívanie. To je prirodzené. Dáva príležitosť viacerým sa zúčastniť na jeho slávení po chrámoch celého Slovenska a formuje aj akési národné povedomie. V ostatných rokoch sme si ako samostatný štát budovali svoje štátne symboly, hľadali hodnoty, na ktorých stojíme a na ktorých chceme stávať. A tieto by mali byť štátom podporované. Medzi takéto hodnoty nezmazateľne patrí aj úcta k 7 bolestnej Panny Márii, ktorú si uctievame ako hlavnú patrónku Slovenska a Slovákov pred Pánom Bohom. Myslím si, že by nebolo dobré, keby tieto hodnoty záviseli od ekonomickej situácie či od orientácie momentálnej vlády. A mali by to byť hodnoty, o ktorých sa, tak povediac, nerokuje. Tie, ktoré sú konštantnou, niečím, o čo sa môžeme vždy oprieť, nech sa deje čokoľvek. Obraz 7 bolestnej Panny Márie, obraz piety, obraz súcitu s bolesťou, utrpením, s krízou. Obraz, ktorý už sám o sebe prináša útechu a upokojenie tomu, kto nám pozerá s trochou citu a ľudskosti. A myslím, že má čo povedať nielen veriacim ľuďom, ale hádam ozaj môže priniesť určité hodnoty súcitu, tolerancie, blízkosť s človekom, ktorý je v kríze, v ťažkostiach, aj možno aj tým ozaj neveriacim. V tomto roku uplynie 250 rokov od slávnostnej posviacky Šaštínskej baziliky. Bola posvetená 12. augusta roku 1762, tento rok je to
50 rokov. Na tejto posviacke, ktorú vykonal Postrijomský vtedajší arcibiskup, sa zúčastnila aj cisárovna Mária Terézia s manželom Františkom Modrinským, s tým cisárským sprievodom. Pápež Klement XIII, vtedajší svätý Otec, dal aj špeciálny edikt, že 8 dní, počas 8 dní, keď tam pútnici prídu, tak získajú úplné odpustky. A potom 15. augusta, 3 dní po konsekrácii tohto nového chrámu, bola slávnostne prenesená táto socha Sedembolestnej Panny Márie z trojhranej kaplnky, kde sa nachádzala v podstate od začiatku, keď sa datuje ústav v Šaštíne od toho roku 1562, tak bola prenesená táto socha do tej baziliky opäť v slávnostnom sprievode, vo veľmi slávnostnom sprievode. Prišli tam 10 000 pútnikov zo širokého okolia, z niekoľko 100 farností pešo, množstvo kňazov a niekoľko biskupov, reholníkov a aj práve tieto vtedajšie mocnárske alebo politické špičky na čele s Máriou Teréziou. Keď Sedembolestnú Pannu Máriu, milostivú sochu, zdvíhali na ten piedestál, na ten podstavec, na ktorom sa nachádza doteraz, zaznelo slávnostné Tedeum. Ubehlo už 250 rokov, v bazilike už odznelo množstvo liturgických spevov a tie nábožné vzdychy srdc pútnikov, tie nemôžno zrátať, ozaj nemôže zrátať nikto. Odkedy má Sedembolestná svoj krásny chrám, začali k nej putovať veriaci pútnici a nielen zo Slovenska. Môžem povedať, že náboženský život aj vďaka tomu chrámu začal ešte viac prekvikať. Sedembolestná Panna Mária sa stala v tom novopostavenom chráme našim predkom ešte bližšou. Bližšou sa stala určite, trošku bližšou sa stala určite aj prostredníctvom faktu, že od roku 1993 na jej sviatok bola deň pracovného pokoja. Že jej sviatok bol, tak povedať, ocenený aj štátnou mocou samostatného Slovenska ako deň pracovného pokoja. Tento rok, keď slávime 250 rokov od týchto významných udalostí, ktoré si pripomenieme v Šaštíne aj tento rok, 11. a 12. augusta, a srdečne vás všetkých pozývam, aj v mene Salesiánov, ktorí organizujú tieto slávnosti do Šaštína 11. a 12. augusta. A prichádza zrovna v tomto roku tento návrh, ktorý sa nám javí ako krok späť. A preto táto svätá omša chce byť modlitbou, prosbou, petíciou, by sme povedali, nie žiadnym protestom alebo nejakým vyjadrením nesúhlasu. Nie, prosbou, petíciou, že je tu celkom slušná skupina ľudí na Slovensku, ktorá to vidí hodnotu, ktorá si to veľmi váži a ktorá by bola veľmi, veľmi rada, keby to zostalo v úcti Sedembolestnej a k nášmu povzbudeniu a spáse tak, ako to bolo